Prečo je priama demokracia lepšia ako zastupiteľský systém? Z mnohých dôvodov. Poprvé, zastupiteľská parlamentná demokracia sa neosvedčila. V prostredí Slovenskej republiky sa zvrhla na partokraciu a nekultúrny poslanecký klub, respektíve akýsi debatný krúžok, ktorý má veľmi ďaleko od potrieb bežného občana žijúceho v jednom z regiónov Slovenska. Akútna potreba zriadenia druhej komory je zrejmá a nanajvýš potrebná. Nekultúrny debatný krúžok nadradených jedincov, ktorí si hovoria poslanci, musí byť vyvážený a pod kontrolou. Túto vyváženosť a kontrolu dokáže zabezpečiť iba druhá komora, zložená z občianskych kandidátov zo všetkých krajov Slovenska. Druhá komora v Národnom parlamente je alfou a omegou priamej alebo minimálne polopriamej demokracie. Chceli by ste, aby sme mali aj v slovenskom parlamente dve komory? Nie je nič jednoduchšie. Pridajte sa do našej komunity na Telegrame, alebo nás podporte financne, aby sme mohli dať vytlačiť propagačné materiály, vďaka ktorým sa o nás dozvedia ďalší ľudia.